Tak neviem, jak by som to zhodnotil. Určite sme sklamaní z toho výsledku. Bol to, dá sa povedať, že ten zápas rozhodli detaily. Snažili sme sa vlastne od začiatku zápasu nejak držať tú našu taktiku, ktorú sme si povedali pred zápasom. Že sme nechali supera rozohrávať, sme sa stiahli a snažili sme sa do nejakých rýchlych breakov využiť po zisku lopty. Myslím, že sme si vytvorili aj celkom dobré šance, ale hovorím, ten zápas rozhodli detaily a super nám dal gól, vlastne, ktorému sa dalo predísť. Takže určite sme sklamaní z toho, že sme bez bodu na konci toho zápasu. Filip, prosím ťa, tak ako si možno videl tú tvoju gólovú šancu v tom druhom polčase, hej, tam sa to asi zlomilo. Tú moju? Áno, tú hlavičku. Tak proste išli sme tam aj s ostatnými do tej štandardky s tým, že chceme skórovať a videl som, že tá lopta letí na mňa, že preletí tých prvých 3 hráčov a snažil som sa si vypočítať ten let lopty a trafiť bránu. Brankár to tam, myslím, dobre vyťahol. Myslím, že tá lopta išla celkom fajn, ale brankár dobre zasiahol, takže asi toľko k tomu. Potom, keď ste dostali vlastne gól, dá sa povedať, tak možno ako moc to bolelo, keďže bolo to aj to brvno? No, tak ten gól by som povedal, že asi by sa tomu, nemalo by sa to stávať, alebo dalo sa tomu vyhnúť, nebola to taká situácia, dá sa povedať jednoznačne gólová. Určite si to rozoberieme počas toho týždňa, a čo sme mohli urobiť lepšie a no, určite to bolo také nečakaný ten gól. Pre teba je to druhá sezóna v Slovácku, tak možno čo od nej očakávaš? Tak je tu aj nový tréner a aj nový ten stav. A ja osobne vidím veľa vecí, na ktorých chcem sa zlepšovať, proste zbierať tie skúsenosti v tých zápasoch a odohrať čo najviac aj túto sezónu a pomôcť Slovácku, aby sme tú sezónu mali lepšiu ako minulú. Tam je OK. Já se zeptám, v přípravě jste pracovali hodně na organizaci hry, bylo to poznat i na hřišti, sedá si to pomalu? Tak áno, pracovali sme veľa aj do tej defenzívy, proste aj tá taktika bola tak nastavená. Už aj v tej príprave, že tí súperi, že sme sa snažili ich nechať rozohrávať a sústredili sme sa vlastne, že z bloku vychádzame do tej ofenzívy a neviem ešte, čo by som k tomu dodal. Jak jste na tom pracovali, na té změně? Bylo to na hřišti, u videa, byla to kombinace obojího? Bola to, dá sa povedať, kombinácia obidvoch v tých tréningoch. Hlavne obrancovia sme sa dosť tomu venovali tým posunom, potom spoločne aj so strednou, akože so záložníkmi a potom už ten posledný týždeň aj celý tým sme sa pripravili. Ten inkasovaný gól, vypadalo to, že jste tam nedostoupili dostatečně Vašulína, tak byl ten problém v tomhle? Určite to bol jeden z tých problémov. Boli sme dosť aj rozťahaní, keď som si pozeral spätne, že sme nemali vlastne tú druhú loptu a on si to tak odskočil do toho medzi priestoru. Ja som sa potom snažil keby vytlačať viac na tú slabšiu nohu, že by si to nezobral dovnútra, ale vlastne už to zakončenie bolo dobré. Mne to tam, akurát jak som išiel odblokovať tú strelu, prebehlo pomedzi nohy, takže to bolo aj pre Hečisa trošku sťažená tá situácia a trafil to presne k tyči. A ten stoperský post, vlastně si tam ty, je tam Stojčevský, Vlasta Daníček použitelný, možná Hamza, ale chybí tam možná nějaká zkušenost, větší konkurence, tak vyhovuje ti, že máš v vozovkách svoje jisté? Tak určite, myslím si, že aj tréneri možno chceli na ten post ešte niekoho doniesť, nevidím do toho, aby bola tá konkurencia vyššia v tom týme a aby sme sa posúvali v tom tréningu, ale zatiaľ sa to asi nepodarilo a samozrejme každý z nás chce hrať a snažíme sa aj v tej konkurencii, ako je teraz, snažíme sa, aby vlastne každý chce hrať a zasiahnuť do tých zápasov. Mluvil se hodně o Ondrovi Kudelovi, tak vyhovovalo by ti hrát s takovým zkušeným vedle sebe? Tak z osobnej skúsenosti aj z minulej sezóny, zo začiatku som hrával so Stanom Hoffmanom a cítil som sa veľmi dobre na tom ihrisku. Cítil som, že proste sú tam tie skúsenosti a
Takže myslím si, že nebol by problém, aj keby to bol Ondro Kúďala.